Ahojte, dnes vás zdravím spod Martinských holí, kde sa vyberieme na turistiku spojenú aj s feratou. Dneska sa konkrétne vyberieme na najstaršiu feratu na Slovensku, ktorá sa volá ferata Horskej záchrannej služby Martinské hole. No a budeme štartovať pri stráne Konečná, kde sme si nechali auto a nejakých 45 minút pôjdeme po červenom chodníku v Mlynskej doline popri pivovarskom potoku a následne sa nastrojíme na feratu a budeme pokračovať po ferate. Prvých 10 minútiek vás čaká cesta, ako je za mnou, no a už pri penzióne Ferata vchádzate do lesa, kde po červenej značke pokračujeme ďalej. Cesty sú aj takéto kolejnice a dokonca sme našli také staré železné časti. Vyzerá to ako nejaká ťažba, ktorá tu v minulosti prebiehala, ale hore budeme rozprávať s profesionálnymi horskými záchranármi, ktorí zachraňujú na tejto ferate a oni nám o tom povedia trošku viac. Stále postupujeme chodníkom a pred nami nás čakajú takéto skalné prechody. Keď idete po červenej značke hore, tak už od začiatku musíte mať so sebou operatovú výstroj, ale stačí zatiaľ v batohu. Čisto turistický chodník toto nie je, že by ste prišli do toho bodu, kde začína ferata a obídete tú feratu až hore. Tento červený turistický chodník funguje tak, že je to nástupovka k tej ferate, čiže bez feratovej výstroje v batohu alebo už na sebe by ste tu nemali chodiť. Asi budeme musieť ísť trošku cez vodu, pretože za nami sa nachádza drevený mostík, ktorý je zburaný, ale skaly sú tu vyčnievajúce, takže to nie je zatiaľ pre nás nejaký problém. Ako v slovenskom raji, naposledy, keď sme boli. Táto časť mi jemne pripomína teda ten slovenský raj Sokolnú dolinu, ktorej sme boli na začiatku leta. Dole na informačnej tabuli sme si prečítali, že by sme mali prekonať 770 metrov výškových, teda prevýšenie a 5 kilometrov. To ale rozmýšľam, že či bolo od spodu, kde ešte nezačína ferata, alebo čisto len ferata, ale vyzerá, že tých 770 metrov prevýšenia, ktoré prejdeme, je spolu aj s touto nástupujúcou túrou na feratu. Asi po hodinke šlapania sme sa dostali už k tejto informačnej tabuli, ktorá nám hovorí o tom, že by sme sa mali nastrojiť, čiže máme so sebou feratovú výzbroj, prilbu a budeme ďalej pokračovať. Ferata sa rozdeľuje na AB alebo BC obťažnosť. My si vyberáme dneska tú ťažšiu, aby sme vám vedeli ukázať, čo vás bude čakať a ako to celé bude prebiehať. Tak poďme na to. Čiže po nejakých 5 minútach sa nachádza taká skúšobná časť, že si môžete vyskúšať ten feratový set, ten pohyb s ním, no a potom ďalej už bude začínať ferata, tak poďme to najskôr vyskúšať. Tak
nachádzajú sa tu aj takéto časti, kde máte vypnutú terasovice a znova sa zase zapnete na terasu, teda na Istia Solano. Takže nezabudáme na rozostupy, aspoň teda dva kotvenia a tak sa pripojíme, keď ideme v nejakej skupine. A keď je môj kamarát, moja kamarátka ďalej. Na tejto ferate sa teda nachádzajú aj úseky, že tu skončil jeden zaistený úsek, teraz chvíľočku prejdeme bez istenia a znova ďalší úsek. Nachádzajú sa tu takéto dva lanové mosty, na jednom sa nachádzam teda ja a na druhom už ide kamoška. Za mnou sa už nachádza odbočka na terasu B alebo odbočka na terasu C. My sa budeme uberať tým ťažším smerom a uvidíme, ako to tam bude. No a v prípade núdze, alebo ak by sa vám niečo stalo, tak pekne máme aj označené SOS, teda 18300 Horskú záchrannú službu. Takže na záver už len takýto chodníček nás čaká, kým ideme hore na Martinské. A po cestičke sme našli aj takýto parádny zápisník. Zápisník? Určite sa príďte aj vy zapísať a myslím, že na vás bude čakať už aj nová kniha. Práve sme prišli k výstupovej knihe Ferate HZS. Kde sme sa teda podpísali, ako ste mohli vidieť. No a trvalo nám toto celé 2,5 hodinky čistého času. Keby sme sa hýbali, to bolo 2 hodinky, čiže hodinka nástup a hodinka ferata. Zdravím. Cečková, ahojte. No a teraz sa zastavíme ešte u profesionálnej horskej služby, ktorá slúži na Martinských holiach a práve oni zachraňujú na tejto ferate. A povedia nám niečo o tom, aké najčastejšie chyby robia ľudia na feratách, keď ich chodia zachraňovať. Ale ideme rýchlo, či ideme rýchlo. Dobre, 3, 4. Ja odchádzam. Winner! And the winner is... Tak ja už sa nachádzam na Horskej záchrannej službe na Martinských holiach, kde vedľa mňa stojí profesionálny horský záchranár, ktorý tu slúži už 23 rokov. Braňo Černák, ahoj. Čau. Ja by som sa ťa teda chcela opýtať nejaké také otázky ohľadom feraty. Je tu už postavená od roku 2013-14, kedy sa dostavávala. Áno. A staval si ju ty? Nie sám, samozrejme. Bol som pri vzniku feraty. Mhm. Čiže vy ste to aj nejako navrhovali, keďže je prvá na Slovensku, toto je dôležité povedať, tak odkiaľ ste mali nejakú tú motiváciu, že idete ju postaviť tu a prvá, že ako ju postavíte? Ako myšlienka tejto feraty vznikla u dvoch pánov, pán Fero Časo, ktorý bol dlhodobý
pracovník horskej záchrannej služby, profesionál už je na dôchodku, a druhý bol pán Hlavaj, ktorý bol zase šéf urbáru, a vlastne to bolo ich nápad niečo takéto vymyslieť, lebo tam, kde je ferata, kedysi bol normálne značený turistický chodník, žltá značka, ale nakoľko to tá dolina sa volá Veľká, zarástla, bola nepriechodná, tak vlastne sme sa to skúsili spojazniť, prístupniť pre verejnosť. Jasné. A ja som si ešte pozerala na mape, na začiatku je Tomlinická dolina, a potom ona prechádza do tej veľkej, kde sa rozdeľuje to už je, to C-čko a B-čko? Áno, áno, to je Veľká dolina, ktorá, to ona je celá Veľká dolina. Mm-hmm. Aj ten potok, ktorý vlastne ide celou tou dolinou, je jeden. A ten, kedy sa volal Mlynský, potom Pivovarský, áno, potom Zlatný. Áno, to som si všimla, že všade bolo inak. Ja ale Pivovarský sa volal preto, že vlastne z toho potoku, keď bol v Martine pivovar, sa brala voda. Ja, že tiekol pivo. Nie, pivo potom až z toho, keď urobili. Zlatný, pretože sa vraví, že vraj tam kedysi sa skúšali aj zlato nájsť. Mm-hmm. A Mlynský, že tam boli kedysi aj mlyny, ale či je to pravda, to My sme si aj všimli dokonca, že sú tam nejaké teda pozostatky z toho asi ťaženia. Tá ťaženia, tam sa ťažila taká ako kamená rúda, no skala. Jasné, super. No a vlastne mojou takou druhou otázkou je, že ty práve chodíš zachraňovať týchto ľudí, keď spadnú na tej ferate alebo sa nejako vysilia. A chcela by som sa ťa opýtať, aké sú najčastejšie príčiny záchrany a aké robia tí ľudia chyby, ako sa tým dá predísť a čo by mohli robiť iné. Ako každý rok tam máme niečo, čo sa týka úrazov. Boli tam aj ťažké úrazy, dolamaní ľudia, dosť, ako viac končatín alebo viac časti tela poškodených. A hlavne príčina týchto úrazov pádových bolo to, že nemali istenie, alebo urobili chybu pri prepínaní istenia, že vlastne neostali na jednom istiacom bode, že boli vlastne voľní a vtedy človek ani nevie, ako rýchlo zle sa stane a vlastne spadli. Ďalšie typy nie, že úrazov, ale sú také, že ľudia dostanú trasu v nejakých výškach, ani hore, ani dole, a plus vysilenie, tak vtedy tam musíme prísť a nejak ich spustiť, alebo pomôcť im výjsť, alebo dať dole. Dokonca ja som si dneska všimla, že sme stretli pár ľudí, ktorí vôbec nemali feratové vybavenie. Stalo sa už aj to, že ste museli po takýchto... Samozrejme, ale ten človek, čo nemá feratové istenie, si myslí, že to dá, on to môže dať, ale nevie, čo sa môže stať nad ním, že niekto môže na ňo niečo spustiť, môže na ňo padnúť, a vlastne on, keď nie je istený, tak ide s tým človekom, lebo nedaj Bože, nejaká skala ho stiahne dole a ide. Takže... Ja som si aj všimla, že dokonca pár dní nepršalo, že sú také slnečné dni a aj napriek tomu boli tie skály také mokrejšie, také vlhké, že stále to ide popri tom potoku, čiže to má tendenciu, že sa tam môže človeku šmiknúť. Takže myslím si, že aj toto je jedno z faktorov, že človek, keď nemá feratový svet, sa mu šmikne a padá. Áno, a teraz už ide vlastne jeseň za chvíľku, takže začnú padať aj listy, a tie listy, keď navrhnú, to je celý deň mokré a na tých skalách, však si tam bola, vieš, že sú tam aj také šikmé steny, kolmé steny, na tom sa šmíka a bez toho istenia je to dosť riziko. A vy ste jediná ferata, ktorá v zime funguje tiež, lebo som si všimla, Áno, táto má len uzáveru, je to vlastne na jeseň od 15. teraz 9. do 31.10. a prvá je, a druhá je zasa na od 15. apríla do 31. mája. Tam je to hlavne kvôli tej zveri a biotopom, že to všetko sa prebudza. A hlavne aj my po zime dosť ferata je zničená po tých ľadoch, snehoch, treba to opraviť, mostiky sa lámu. Tie drevené som si všimla, že už ideme to meniť za oceľové, len na to treba vždy peniaze donať, už nejaké sme zohnali, takže postupne sa to všetko vymení za tie oceľové. Tak ďakujem ti veľmi pekne, že si nám takto povedal pár slov, a prajem veľmi málo zásahov a pekné dni. Dobre, podobne.